Zás tiebe. Nedám to zo seba tak, ako som to kedysi dával, pretože už nemám 20, mám trošku viacej. A keď sa pozerám na Slovensko, tak sa mi chce zvracať, krváca moje srdce, pretože nenavratná cesta späť je teraz tu. Táto téma vytvorená, pretože debatu uzatváram a ju začínam ja. Nemám rád, keď more moja krajina trpí a ja vidím ľudí, ako sú takí skurvene more. Oni tvrdí, ale nikto sa im nepostaví. Červeným, modrým, bielým nemajú ja oni radi a nedajú si rady s tým, ako kapitán máš ty uchopiť kormidlo, máš sa zmocniť ty moci. Neviem, jaké to cítim národne, 8-8 všade naokolo, ale ne, fašistické kurvy na Slovensku my more nechceme. Zmiznite do piče, ide more preč, je mi z vás zle, každý jeden, ja to cítim národne, aj tak nepodvediem svoju mať, svoju vlast. Nenechám sa ja more zapredať ani Židákom, ani Nemcom, ja nebudem ja pojebanou ovcov, ja. Prečo by som mal, keď my sme čo? My sme lovcovia, bang, bang, bang. Ale nestrelame my náboje, ale naše my nábojmi slova. Keď prídem tam, ty sa chceš hneď schovať kam do záchoda, pretože tam vyfúkate v kuse. Celé Slovensko nafúkané riadia hlavy, lenže máte prúser, pretože prišiel ten, ktorý medzi vás už dávno pustil hady. Áno, je to tak, teraz príde ten jed a ten nenažraný, a ten nenažraný, a tá nenažraná hlava, ktorá prichádza zase, má to trošku pomilené, áno, na terase. Tie osoby, ktoré stretáva tam, majú to taktiež chore v hlavách a prichádzajú za vami, aby ste pochopili, vy zradcami ste. A teraz tieto siete, ktoré prichádzajú z Islandu, nerozplete nikto. Prichádza to von zo mňa, aby si pochopil, som ukovaný z ohňa. Som ukovaný z najväčšej teploty, preto som pri vulkane a toto pochopí iba ten, ktorý má v sebe ten oheň. A teraz to skús zahasiť, nemá pri sebe voda, shake it chill. More Maďari a Orbán si taktiež s ním podáva ruky, čiže od nich ruky mi preč. Aj keď sú tam takí, ktorí to nechcú, tak mi vy poradte, ako by som mal ja na toto všetko nájsť ten liek. Nájsť ten liek, neviem, nájsť ten liek.